Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Rodičia ho ešte na jar v roku 1939 poslali do Veľkej Británie, lebo vycítili, že na Slovensku to nebude dobré. Klamal o svojom veku, aby ho vzali do armády a bol pri jednom z najväčších úspechov československých vojakov počas druhej svetovej vojny, pri potopení nemeckej lode Alsterufer, ktorá viezla strategickú surovinu Wolfram. Radiotelegrafista a strelec, vojnový veterán západného odboja Ivan Otto Schwarz. Dnes sa o ňom budem rozprávať s Pavlom Vitkom, ktorý o pánovi Schwarzovi napísal knihu Pokoriteľ Alsterufera. Moje meno je Veronika Homolová-Tótová a som editorkou JOJ History. Pálko, vítaj opäť u nás. Ďakujem, dobrý deň. Prosím ťa, začneme teda hneď od začiatku životom teda Ivana Otto Schwarza. On sa síce narodil v Bratislave, ale vyrastal v Bytči však. V akej rodine? Vyrastal v Bytči v rodine advokáta Oskara Schwarza. On pochádzal z 10 detí. Jeho tatko narodil sa v Strečne. Bola to úplná chudoba, ale veľmi rýchlo sa vymákal. Dostal školu a stal sa advokátom a Ivan mal staršiu sestru Katku. Ako hovoril, že od mala malého mal šťastie, pretože keď ešte len lozil, tak sa nejako na stoličku a tak ďalej a už letel, keď ho ich domáca zachytila a zachránila mu život. Hej, bývali presne na námestí, kúsok od kostola a asi by sa bol zabil, pretože tam dole bola dlažobné kocky. Vždy veril v svoje šťastie. Mal teda aj to šťastie, že bol v relatívne zabezpečených pomeroch. Vždy chcel koňa. Koňa mu nekúpili, ale vzduchovku mu kúpili, lebo chcel byť kovboj. Veľmi miloval svojich rodičov a tatko ho viedol vždy k športu, k vodnému pólu a spolu splavovali váh. To vždy spomínal, ako sadli v Bytči do lodičiek, dali si vystrúhať od nejakého miestneho stolára loďky a splavovali váh. No a pochádzal teda zo židovskej rodiny s tým, ale že ten tatko bol stále, mal také sociálne cítenie. Bol ako jeden jediný podnikateľ v predsedníctve sociálnej demokracie v Bytči. Všetko ostatní boli takí skôr robotníci a tak ďalej. A kúpil veľký pozemok. Na ten pozemok dal vykopať mestské kúpalisko. Žil s komunitou. Okrem iného sa v Bytči rekonštruoval vo veľkom katolícky kostol. Hej. K najväčším sponzorom patrili miestni Židia. Vrátane pána Schwarza, bola o tom aj pamätná tabula, ktorú cez vojnu samozrejme odstránili. Takže jeho detstvo, áno, bolo dobré. Dostal sa po základnej škole na gymnázium a čakala ho budúcnosť, na ktorú sa tešil, keby neprišiel fašizmus. A jeho otec teda veľmi rýchlo a veľmi správne pochopil, že bude asi lepšie a tie svoje deti, teda aj syna, aj dcéru z toho vznikajúceho nového slovenského ľudáckého štátu teda dostať preč. A v podstate už na jar roku 1939 Ivan Otto Schwarz odchádza do Anglicka. On to veľmi rýchlo pochopil, už keď Hitler sa dostal k moci a po Anšluse Rakúska mu to bolo úplne jasné, preto poslal najskôr staršiu sestru Ivana, Katku. No a potom poslal samého Ivana. Hej, on sa dostal vlakom až teda na pobrežie, potom trajektom. Tam ho čakali a išiel do Walesu k jednému lordovi. Ale to už bolo dohodnuté. Išiel vo vrecku, mal plány, ako postavia vo Walese mliekáreň na ovčie mlieko, pretože tradične v Británii je veľa oviec, hej, ale nie je tam ten zvyk, nebol tam ten zvyk, že sa doja, že sa vyrába z nich sír, brindza a tak ďalej a tak ďalej. No a starší pán Schwarz sa rozhodol, že tam založia svoj biznis, takže prišiel k tomu lordovi, neighbor, alebo tak nejako sa volal,
No lenže začala sa veľmi skoro vojna, tak na takéto plány, aj keď s tou sestrou začali rozbiehať, boli na ministerstve pôdohospodárstva a tak ďalej, to čo my voláme u nás ministerstvo pôdohospodárstva, ale prišla vojna a on okrem toho, že tam chodil do školy, tak s majordómom krmil králiky, natieral plot, staral sa o stromy a mohol byť v kľude, v pokoji, mohol byť v zázemí, mohol byť v bezpečí, lenže začala sa vojna o Britániu a on sa prihlásil ako 16-ročný chalan do armády, do britskej armády. A vzali ho, lebo klamal o svojom veku však? Najskôr klamal o svojom veku, ale veľmi rýchlo mu potom na to prišli. A v Británii bolo možné už pred 18 rokmi byť v armáde, ale nezapájať sa do, nebyť vyslaný do bojových akcií. To znamená, že absolvoval rozličné školenia, mal spojárske kurzy, vodičské kurzy a tak ďalej. Dokončil si maturitu. Áno, to bolo u nich veľmi dôležité. Vždy ich teda posielali dokončiť si školu. Áno, áno, jasné. A potom už napriek tomu, že ešte stále nemal 18 rokov, tak požiadal o preloženie do československých jednotiek, pretože chcel bojovať vo svojich farbách, vo svojej uniforme. Tam ale potreboval ako neplnoletý potvrdenie od rodičov, že súhlasia, teda urobili by kvôli tým niekoľkým mesiacom výnimku. Rodičia boli samozrejme doma, no ale bola tam sestra, ktorá v mene rodičov napísala taký splnomocňujúci list, že áno, tento môj 17,5-ročný brat Ivan Otto Schwarz a tak ďalej, takže ho prijali do stavu Československej armády vo Veľkej Británii. A kam teda nastúpil? Najskôr opäť ho poslali na viacero rozličných kurzov, ale on zistil, že sú tu jednotky vzdušných síl a on strašne chcel lietať. Hej. Tak teraz ten mladý chlapec začal o sebe tvrdiť, že má ploché nohy a že chce lietať a neviem čo. Tak on už bol na niečo predurčený, ale tak dobre, poslali ho na zdravotnú kontrolu, na preskúšanie zo všetkého možného, 100%. Takže prijali ho k letectvu a hneď od začiatku začal lietať v 311. československej bombardovacej peruti. Ako a kedy sa teda stal tým pokoriteľom tejto nemeckej lode, ktorá teda viezla dôležitý náklad? Tak on mal za sebou jednak dosť tvrdý výcvik a lietal samozrejme z 311. československou bombardovacou peruťou nad územie fašistického Nemecka. Bolo to samozrejme veľmi nebezpečné, bolo treba ničiť infraštruktúru, železničné uzly a podobne. Vždy spomínal, že pred každým jedlom sa poriadne najedol, pretože pred každým letom, pretože pred tým prvým letom ešte ako vo výcviku mu niekto poradil, že treba ísť hladný, že potom sa nepovraciaš a tak ďalej. To bolo tak strašne zle. Ja som sa bál, že či vôbec ešte niekedy sadnem do lietadla. Bol som hladný. Odtedy sa vždy napráskal a odtedy vždy veril vo svoju šťastnú hviezdu. Hej, on mal také príslovie, že najhoršie je dostať studené nohy. Tie studené nohy, to sa medzi tými letcami tak hovorilo, že dostaneš studené nohy, začneš sa potiť, začneš byť nervózny, začneš mať pochybnosti sám o sebe, začneš vidieť pred sebou tú smrť. Mal takého kamaráta, volal sa podobne ako on, volal sa Theodor Schwarz, pochádzal z Čech a spávali v normálnej ubikácii na jednej palande, teda vedľa seba, ako v kasárniach býva, keď tam teda spí viacero, možno 10-12 ľudí v jednej izbe, niekedy aj viac. A boli veľkí kamaráti a vraví teraz ten Teo chytil tie studené nohy. A on za 2 týždne bol po ňom, jednoducho zahynul. Takže vždy veril v túto svoju šťastnú hviezdu. No a tá šťastná hviezda sa vlastne, by som povedal, naozaj ukázala takej plnej, v plnej veľkosti 27. decembra 1943. Spojenci vedeli, že z Japonska pláva veľká loď Alsterufer, nemecká loď, so strategickým nákladom Wolframu. Boli to ročné zásoby. Vyrábate ložiska, potrebujete Wolfram. Vyrábate
hlavice, ktoré prestrelia pancier alebo prestrelia železobetón. Potrebujete wolfram, ročná zásoba. Snažili sa ho nájsť, snažili sa tú loď nájsť. Briti, Američania, Kanaďania. Ona plávala za absolútneho ticha, teda rádiového ticha. Nevysielala, neprijímala. A nedarilo sa to. No ale v ten deň teda vyštartovalo, myslím, že 6 bombardérov československých, ktorí v podstate išli po ponorkách. Hej, ich prvotným cieľom boli ponorky. Takže v podstate bola viac menej náhoda, že natrafili na tento Alsterufer, leteli v oblakoch, odrazu sa tam otvorilo okno a videli tú loď. Hej, takže kapitán Oldřich doležal hneď, akože klesli tesne nad tú loď. A ono to nebolo bezpečné, že loď samozrejme bola vyzbrojená. Strieľala, hej, strieľala rozličné typy munície, začínajúc takými, čo ťahali za sebou drôty, sa to zamotalo do vrtuli až po normálne teda strely. A vlastne tým prvým, kto tak povediac pokropil, odstavil, myslím, že radiotechniku a ešte niečo, túto loď, tak bol práve Ivan Švarc, ktorý bol horný strelec. Ktorý bol v tomto liberátore, horný strelec. No potom akože nadleteli opäť a zase sklesali na rozhodujúci útok, ktorý mohol pre to lietadlo skončiť nebezpečne. Ten bombardér predsa nie je vyrábaný a nebol vyrábaný na nejaké také nálety, že nadletíte niekoľko 100 metrov nad tú loď a v podstate idete do, tak povedať, do ostrého stretu. No ale bol tam jeden bombometčík, volal sa Hanuš, ktorému sa aj šťastím, aj teda jeho profesionálom podarilo pustiť bomby tak, že jedna veľmi vážne poškodila loď a druhá poza komín padla rovno do kuchyne. Tam vznikol požiar, vybuchol muničný sklad. No a loď išla ku dnu. Veľmi rýchlo, kapitán volal sa Piatek, bol pôvodom niekde z Balkánu, myslím, že z krajín vtedy Jugoslávie, ale v službách samozrejme Hitlera, tak vydal príkaz na opustenie lode. Ale lietadlo ešte urobilo okruh, palubný fotograf to odfotil, ako loď horí. A oni ich vtedy mohli v tých záchranných člnoch poslať ku dnu. Hej. Jednoducho zachovali sa, tak povedať, džentlmensky. To v prvej svetovej vojne sa ešte dodržiavali také pravidlá, viac menej, že keď v niektorých situáciách, keď už je niekto v záchrannom člne, základná úloha je splnená, loď ide ku dňu. Ale v záchrannom člne už po nich nestrieľam. Hej. To určite nacisti nedodržiavali. Hej, naši teda im to umožnili a oni mali také šťastie, že okolo plávala írska loď. Írsko bolo neutrálne, oni ich zobrali na palubu a vlastne títo ľudia z tejto posádky nemeckej sa dožili konca vojny a potom teda ten kapitán Piatek veľmi ďakoval džentlmenstvu československých pilotov, letcov. S tým, že zomrali, myslím, dvaja. Kuchár a jeden, čo sa prišiel nájsť akurát do tej jedálne. V každom prípade tá úloha bola splnená, bola to obrovská sláva. Hneď na druhý deň sa o tom rokovalo, bola to oficiálne prednesená správa v britskom parlamente. Všetky britské noviny vyšli s titulnými stranami, čo sa podarilo 311. československej bombardovacej peruti RAF a kapitán Doležel a bombometčík Hanuš boli vyznamenaní najvyšším britským radom, myslím, britského impéria, skrátka britským vyznamením priamo od kráľa Juraja a ostatní členovia posádky, vrátane pána Švarca, boli vyznamenaní najvyšším československým veliteľstvom vo Veľkej Británii. Ja si dovolím citovať jeho vyjadrenie o tom, ako sa vrátili teda po tomto úspešnom zásahu na základňu. Ten najúžasnejší pocit som mal vtedy, keď sme prileteli na základňu. Čakal nás celý pozemný personál. Mechanici, výzbrojári, spojári, kuchári, kamaráti. Kričali nám hurá na slávu a my sme sa tešili s nimi. Isté pivo tieklo potokom, ale vtedy všetko zo mňa nejako spadlo a zároveň ma to prigniavilo.
S kamarátmi som oslavoval len chvíľu, naozaj strašne a nástojčivo som potreboval spať. Hej, hej, on bol niekedy taký výnimočný, že nerobil to, čo robili ostatní, a pritom bol strašne veselý a veľmi, veľmi spoločenský. On bol napríklad šéf v 311. peruti slovenských poddôstojníkov. Volal sa to, že poddôstojnícky klub. Oni sa skladali, dávali nejaké peniaze na to, aby keď sa niekomu čosi stane, aby bolo po vojne pre rodiny. Ale robili si aj veľké poddôstojnícke párty. Hej, začínajúc tým teda, že sa nakúpilo to pivo prirodzene mimo služby. Cez to, že jeden kamarát, aj spíšem o ňom, spolubojovník, myslím, že bol niekde od juhu, z maďarskej časti bol dobrý strelec, tak po tom letisku strieľal zajacov. Jednak sa zajace nemotali popod lietadla, jednak z toho bola dobrá pečienka a tak ďalej a tak ďalej. Takže on sa vedel zabávať, ale vtedy po tomto najväčšom úspechu vraj, že ja som spal snáď celý deň. No, takže bol to príjemný chlapík. Toto bola teda akcia z decembra, konca decembra 1943, a on sa zúčastnil aj operácie Overlord, to znamená vylodenia v Normandii, ktorá teda prebiehala od toho júna 44 do augusta 44. Aké sú spomienky teda Ivana Ota Švarca na túto akciu? Tak najprv hovoril, že ako teda boli presunutí, lebo mal za sebou pôsobenie vo viacerých posádkach, samozrejme spolu so svojou peruťou. Najdlhšie pôsobil pri pobrežnej stráži, to bolo aj v Škótsku, v Tajne a tak ďalej. No a potom ich presunuli na juh. Hovoril, že nikto o tom otvorene nepovedal pol slova. Že tušilo sa vlastne, že o čo by mohlo ísť. Boli celkom radi, kto bol otužilejší, sa aj občas okúpal. Hej, mali tam aj svoje lásky. Je tam jedna fotografia, ako kráča za ruku s jednou devčinou. On mal aj tiež svoju lásku vo Veľkej Británii. Tak ako veľká časť slovenských, alebo československých, pardon, pilotov a letcov. No dosť na tom, že teda keď to prišlo, tak naozaj hovoril o tom vzrušení, že to bolo skrátka, že to jeden z najsilnejších zážitkov v živote, aký zažil, mali skrátka rozkaz strieľať alebo ničiť všetko, čo bolo na hladine. S tým, že mohli to byť rozličné prieskumné, špionážne, pozorovacie loďky a tak ďalej. Bolo to možno niekedy, mohol sa tam niekto vyskytnúť, kto teda nemusel mať dočinenia, ale jednoducho tá akcia musela byť na 100% pripravená, aby boli čo najmenšie straty pri vyloďovaní vojsk, a ich úlohou bolo jednoducho čistiť hladinu a čistiť predmostie. A to predmostie sa dalo čistiť nie delostrelectvom, cez kanál bolo príliš ďaleko, dalo sa čistiť jedine pripraviť jedine prostredníctvom bombardérov, a to oni robili, aby mohol prísť výsadok zo vzduchu, aby mohol prísť výsadok z lodí. A tak povediac by som povedal, že bol jedným z tých, ktorí sa podielali na úspechu tejto výnimočnej a obrovskej operácie. Mal on počas vojny nejaké informácie o tom, čo je s jeho rodinou na Slovensku? Toto ho najviac trápilo, pretože pravím, niekoľkokrát si tak spomínal, hovoril, koľko nalietal, koľko má v tej leteckej knižke v záznamníku, ale pritom vravím, že koľko razy letel navyše. Hej, niekto tam, dajme tomu, sa zamotal na vychádzke, niekto dostal strach. Hej, to prišlo. My myslíme, že všetci boli statoční a hrdí a tak ďalej. A celý čas, že boli. A celý čas. To vôbec nie je pravda. Pritom Briti mali veľmi prísne zákony za zbabelosť. Hej, to akože, viete, niekto je zbabelý a môže nakaziť všetkých okolo seba. Spochybňovanie a pokles morálky. Studené nohy. Studené nohy sú skôr strach, ale niekto potom mohol byť aj, Česi majú na to taký veľmi dobrý výraz, ale nechcem to použiť, chceli sa vyhnúť službe. Hej, pretože áno, boli to tie studené služby a podobne. Studené nohy a podobne. Takže on lietal za tých, čo sa zabudli na vychádzke, za tých, čo odrazu dostali strach. Vraví, v podstate bolo mi to viac menej jedno. Ja som robil svoju prácu. Jediné, čo ma trápilo, ako je doma s našimi. No a
S jeho rodičmi to bolo tak, že ich zobrali do sústreďovacieho tábora v Žiline. On hovoril, a tak ako to v tých rodinách býva, že jeho rodičia tiež neradi rozprávali o tejto fáze ich života. V tom sústreďovacom tábore v Žiline vlastne sa ľudia dostávali do vagónov a boli odvážaní na smrť, do koncentračných táborov. Niektorým sa podarilo ujsť. On sám nevie, či sa podarilo im ujsť, takže ušli. Bola tam ľudáci, sa dali podplatiť, možno sa to dalo takýmto spôsobom. No ale nakoniec skončili u nás v tom pracovnom tábore. A keď vypuklo Slovenské národné povstanie, ušli dohovor. Opäť za pomoci dobrých ľudí sa im podarilo prežiť. Ale tak, že pani Švarcová bola na pokraji smrti. A v Banskej Bystrici, teda kde teda sa prišli aj s rumunskou armádou, oni sa stiahli z hor, Švarcovci, bola na pokraji smrti. A asi mala tyfus, alebo niečo teda s vnútorným zažívacím traktom. A niekto povedal pánovi Švarcovi staršiemu, že možno by pomohlo červené víno. No neboli dezinfekcie, neboli lieky. No ale kde? Kde? A on sa dobil, bol tiež akože taký sebavedomý k veliteľovi rumunskej armády, ktorá oslobodzovala Banskú Bystricu. Čo to tu je? Ako sa tu tento človek dostal? Hej, vychudnutý, biedný, fľašu červeného vína. Pozerá na ňo, čo to znamená. Hej, jemu veliteľovi, neviem, plukovník alebo generál. No ale akože sa mu to zapáčilo nejakým spôsobom. Dal mu tú fľašu červeného vína a oni tak v rodine sa im tradovalo, že tá tej mamke zachránila život. No, či to bolo tak, alebo tak, či to bolo placebo, alebo nebolo, jednoducho ona to prežila. A veľmi zaujímavé bolo to, že keď už bol trošku preskočil pán Švarc vo Veľkej Británii, tak robil obchodného zástupcu pre strednú a východnú Európu pre firmu JCB, to sú tie traktory, nakladači a tak ďalej, obrovský objem obchodu. Myslíš po vojne už potom? Po vojne, po vojne. A jeho partner v Rumunsku bol tento bývalý osloboditeľ Banskej Bystrice. To je krásna náhoda. Tak hovorí, že vždy som do toho Rumunska letel s kartónom cigariet a s fľašou whisky a vždy sme sa stretli. Áno, bola to náhoda. Takže podarilo sa im prežiť. Veľmi nepríjemné bolo samozrejme to, že gardisti obsadili ich dom. Ťažko ich bolo vyhnať. V Bytči to bolo zlé. V Bytči bolo okolo 3000 obyvateľov. Asi 340 bolo Židov z nich a 300 Židov zomrelo. Hej, takže vlastne desatina obyvateľstva Bytče bola zabitá v koncentračných táboroch. A tí gardisti obsadili tie domy. Hej, dokonca tam bola jedna vzbúra, ktorú, musím to povedať tak, jeden chlapík, čo sa zúčastnil odboja. Hej, partizán robil tieto bunty proti Židom. No ale nakoniec sa nepodarilo dostať k ich domu, ale tatko na následky toho veľkého stresu a chorôb z hvor veľmi rýchlo po vojne zomrel. Aj keď prevzal svoju kanceláriu a treba povedať, že jeho kanceláriu advokátsku arizoval chlapík, boli aj takí, nebolo ich veľa, s ktorým sa naozaj dohodli. A dohodli sa korektne, vedeli, aká je situácia, tak on to prepísal na svojho koncipienta, respektíve arizoval to jeho koncipient, udržal všetko v nejakej, na nejakej úrovni a po vojne mu vrátil tú firmu. Takže to bolo fajn, ale on už skrátka nevládal a zomrel. Mamka žila dlhšie. Vráťme sa ešte teda naspäť. Po konci vojny sa Ivan Otto Švarc vrátil do Československa a zostal v armáde? Po vojne zostal v armáde, dostal dôstojnícku hodnosť a mal nejakých 23-24 rokov a mal na starosti prácu, ktorú on ako mladý dôstojník v súčasnej dobe by to robil možno na nejaký podplukovník alebo plukovník, bol šéfoval medzinárodnému lietaniu z letiska Kbely v Prahe. No ale veľmi rýchlo pochopil tú silu Moskvy, ktorá začala obsadzovať všetky miesta v polícii, nehovoriac o tajnej službe. A v armáde odrazu západní letci sa dostávali na vedľajšiu kolaj, boli vytlačaní.
týmito moskovskými. Hej, ten komunizmus jednoducho sa valil a on to cítil tak, ako jeho otec cítil ten príval, tú vlnu fašizmu, že príde aj k nám na Slovensko, tak on cítil tú vlnu toho komunizmu. A ako hovorí, že zdvihol kotvy vtedy, keď mu odobrali previerku. Mal previerku na tajné a odrazu mu odobrali možnosť zoznamovať sa s utajovanými informáciami a vraj, no, ak ja mám byť tu a mne neveria v mojej armáde a v mojom štáte, za ktorý som bojoval a za ktorý som mohol 100 razy zomrieť, tak sa zbalil, zobral manželku, pražačku, ktorú si nahovoril v Prahe a odišli už v roku 1947 do Veľkej Británie, kde začínal od nuly nulovej. Takže on bol jeden z tých, ktorý odišiel vlastne ešte pred prevratom v 48. Áno, on ešte pred prevratom a dokonca odišiel legálne, lebo on o to požiadal. A aj vďaka tomu cez socializmus, keď zastupoval JCB alebo dodával po Európe súčasti do jadrových elektrární, mohol spolupracovať aj s Československom. To znamená, že on aj do Jaslovských Bohuníc alebo do jadrových elektrární v Čechách dodával komponenty. Myslím, že to boli rýchločinné turbíny a tak ďalej, takže áno. Ale aký bol jeho prvý obchod? Hej, on skrátka vedel, že sa niečím musí živiť, nemal nič, mal akurát skúsenosti palubného strelca, ale mal aj manželku a narodila sa im dcéra. Tak si požičal peniaze a nakúpil staré autobusy. Cez vojnu sa totiž v Británii autobusy nevyrábali. Prečo? Pretože sa vyrábali zbrane. Po vojne sa výroba rýchlo preorientovala, vyrábali sa autobusy, on nakúpil autobusy. Problém boli pneumatiky, lebo tie boli stále nedostatkové a to bolo niekoľko 100 autobusov. A vraví, že a ja som sa rozhodol, lebo mal príbuzných na Balkáne. A vraví, a autobusy u nás somáre ťahajú vozia, čo ja predal to na Balkán. Aj toto bol môj prvý obchod, že predal niekoľko 100 autobusov z Veľkej Británie. Po vlastnej osi prešli cez Európu do vtedajšej Juhoslávie. No a potom sa chytil. Jednoducho začal podnikať a chytil sa, pomáhal desiatkam československých letcov, ktorí prichádzali do Británie v roku 1948, alebo sa im podarilo aj neskôr, pretože už bol doma v tom podnikateľskom prostredí, bol tam Československý klub a viacerí ľudia, hej, mu ďakovali za tú prácu. Pomáhal aj farnosti, ktorá bola v Londýne, viedol jeden moravský jezuita, volal sa Jan Lang, s ktorým bol veľmi dobrý kamarát. Tam mali kostol v Londýne, oni pristavili spoločenskú miestnosť, aby sa mohli stretávať. Bravý raz som nakúpil farby, raz som dal opraviť strechu a tak ďalej. Skrátka, žil s tou komunitou a nakoniec sa stal ako prvým letcom zo Slovenska, ktorý v rámci zväzu letcov Slobodného Československa sa stal prezidentom tejto organizácie. Bolo to, myslím, v 0. rokoch a bola to taká veľká sláva, mal som možnosť byť pri tom. No a mal taký pocit možno, že trošku zadozučenie, ale on vždy hovoril, no ja som si to šťastie nezaslúžil, no dostal som ho, tak sa snažím podeliť. Tak sa delil. Ty si o ňom napísal naozaj krásnu a veľmi výpravnú množstvo fotografií, množstvo informácií, množstvo dokumentov, knihu, teda Pokoriteľ Alsteru Fera. A ako dlho si na nej pracoval? My sme sa stretli v Londýne. Bol som tam s ministrom obrany Ivanom Šimkom, ktorý je teraz minister vnútra. A vo Westminsterskom opáctve bola taká pamätná tabula. Tam sme prišli a dali sme tam nejaké kvetinky. A odrazu ma niekto poťahal za vačok a vraví, že poďte so mnou na pohár whisky. A ja vravím, vlastne poznám, akože nejaká whisky, o čo ide. No veď ja som veterán, to sme dávali teraz. No ako som mu padol ja do oka, tak on padol do oka mne. Pán minister ma teda pustil, už bol večer, bolo po oficiálnych ceremoniách. Dali sme ten pohár whisky a potom ešte dva. A to bolo asi pred 20 rokmi, alebo 18, tak nejako.
No a potom som na tej knihe robil cez 10 rokov a bolo mi to až dosť blbo, že som stále to odkladal a mal som iné práce a tak ďalej, no ale nakoniec sa to podarilo. Bohužiaľ, musím povedať, on si ju celú prečítal, porobil nejaké poznámky, ja som to poopravoval. A keď už bola kniha v tlači, tak mi telefonoval a rozplakal sa. A to bolo vtedy také smutné, lebo ja som ho nikdy nevidel nejakého takého smutného alebo pesimistického. Vždy mal dopredu naplánované všetko a vždy sa tešil, že bude mať 100 rokov a že britská kráľovna mu pošle telegram, lebo vždy každému storočnému pošle britská kráľovna, teraz kráľ blahoželanie k výročiu, už sa tešil, ako si to zarámuje a potom sa uvidí. No ale nepodarilo sa to. Zomrel, keď mal 94 rokov. A vtedy sa rozplakal, že už nikdy neuvidí Bytču. Že už nikdy neuvidí Váh. Hej, to tak vždycky túžil, že ako sme s tým tatkom splavovali tú rieku. To v ňom tak zostalo. Hej, on chodil do Bytči. Ja som mal to šťastie, že som urobil výstavu fotografií. Aj z tých fotografií, čo teraz bežia na obrazovke, lebo on si fotil celú vojdu. Mal pedantne urobený fotoalbum a potom za účasti ministra obrany, vojenských pridelencov sme v univerzitnej knižnici v Bratislave otvorili tú výstavu a potom v Bytči doma, kde dostal aj čestné občanstvo, čo teda tomu sa veľmi tešil, lebo on vždy ostal tým Slovákom, vždy ostal tým hrdým chalanom z Bytče. Pálko, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si nám opäť prišiel porozprávať o jednom z tých tvojich statočných mužov, ale teda aj žien, ktoré si stretol ako vojnových veteránov. A dúfam, že sa opäť pri nejakom takomto krásnom príbehu človeka, ktorému môžeme aj takto vzdať teda úctu a hold za to, čo pre nás počas tej druhej svetovej vojny urobili a niektorí teda aj po nej, keď mali tú možnosť a opäť sa teda pri takomto rozprávaní spolu stretneme. Ja veľmi pekne ďakujem a teším sa, že v auguste by sme mali pánovi generálovi naša vojenská podporná nadácia odhaliť v Bytči pamätnú tabuľu. Bude na veľmi dôstojnom mieste a bude pripomínať Bytčanom, že aj takýto hrdina, statočný človek a dobrý človek pochádzal z Bytča. Skvelé. Ďakujem ti ešte raz veľmi pekne, že si prišiel. Vám ďakujeme za pozornosť, že ste nás sledovali a počúvali a ak vás zaujímajú teda témy, ktoré sa týkajú histórie, staňte sa našim fanúšikom na Facebooku. Uverejňujeme tam množstvo zaujímavých tém, či už teda konkrétne takýchto osobných príbehov, ale aj tém, ktoré sa týkajú všeobecne histórie, miest, histórie, osobnosti, ale napríklad aj umeleckých artefaktov. Ďakujeme veľmi pekne za vašu pozornosť. Tešíme sa na budúce.